Čaute všetci, takže dneska to bude moja veľmi obľúbená disciplína, ktorou je ľahká, ultraľahká prílač. Budem prechádzať nejaký 2-3 kilometrový úsek smerom dole. Mám tam natypovaných 5-6 miest. Mám nejaké 2,5 hodinky do zotmenia. Dneska bude cieľovka Jalec Boleň. Začnem na takomto nie moc komerčnom miestečku. Bude to o hladinovkách, bude to o malých wobleríkoch. Budem sa snažiť chytiť nejakého jalca, takže poďme na to. Tak ešte predtým, ako to nahodím, aby som nemusel písať do komentov, prútik 315, 273 cm dlhý. Ja mám veľmi rád takéto dlhé prútiky. Stradik 3000, šnúra 0,10, fluorokarbon nejakých 22, 0,22, cikáda ultralight 1 7 gramová. Toto je trošku krátší prútik, asi jediný takýto krátky, ktorý mám. Naviačik, Ryobičko, TTčko, 1000, 004 fluorokarbon, pardon, 004 šnúra, 016 fluorokarbon. Obidva prútiky sú od Robinsonu, myslím si, že cenovo dostupné prútiky, stredná, nižšia trieda, len takéto chytanie na takúto riečku, ja si myslím, že to je úplne postačujúce, takže poďme na to. Ešte predtým, ako to nahodím, by som vám chcel povedať taký malý ťaháčik. Pri love na cikádu a love jalca je veľmi, ja si myslím, že úplne kľúčové a podstatné mať nabrúsené dokonale, počiarkujem to slovo dokonale, nabrúsené háčiky, pretože jalček to je taká zvedavá potvora, ona veľakrát príde len tak v úvodzovkách ho ochutnať a nepichne sa. Keď máte tupý háčik, tak proste ten záver to je len taký ťukanec a tým, že máte dokonale nabrúsené háčiky, zdvihnete percento toho, že sa tá rybka pichne. A čo sa týka veľkosti tej cikády, oni sú tuším 3 veľkosti, možno, že vás klamem, že sú len 2, ale ja používam tú malú, nakoľko si myslím, že aj tie menšie jalce nie sú schopné nasať tú rybu, teda tú cikádu. A potom sú z toho len zbytočne také plané zábery a veľakrát idete domov na miesto ryby s krivou hubou. Máte milión záberov nepremenených a myslím si, že práve toto je dôvod. Takže treba mať dokonale nabrúsené háčiky, nech sa to doslova do písmena lepí. Ja používam takúto osličku za 2 € a pred každou vychádzkou si takto prebrúsim vždycky háčiky. Tak páni, ja to začnem na takomto jednom veľmi peknom flečíku. Takom nenápadnom. Budem sa to pokúsiť poprehadzovať popod tieto, teda nahadzovať popod stromy. A tam tie halčeky sú poschovávané. Wow. Wow. Čo toto bude boleň? Že by to bol. Že by to bol bolenisko. Fantastická rybka. A presne, ak som to hodil, tak šupí to. Už dáva bomby však. No, není to žiadna osmička, ale silná ryba, super. O to viac ma teší, že skončil v podberáku. Perfektná, že krásny záber urobil, není to žiadny obor. Pozrite sa, aký mám roztrhnutý podberák. Sa čudujem, že sa tady nedostal. To sú len strieborné šípy. Nádherný. Ale kámo, ešte vám ukážem, ako sa zvyknem presúvať z miesta na miesto. Vlastne budem sa posúvať dole. Za nejakých 300-400 metrov ma čaká taká jedna pekná pličinka. Veľmi jednoduché. Jeden prútik, druhý prútik. Dám to na podberák, nech nedoškriabem strechu. A idem ďalej, nemusím prúty 300 krát skladať, rozkladať. Tieto miesta vyhľadávam hlavne preto, že tu je veľmi málo ľudí a je tu podstatne menej ryby ako v meste. A idem vyskúšať tú pličinku. Takže skúsim sa najprv okúpať. A posunul som sa na jedno takéto nenápadné miestečko, podľa mňa veľmi, veľmi zaujímavé. Je tu strašne veľa riasov. A preto som si zobral už so sebou, múko som nechal hore. Ultralight, zobral som si so sebou lightku.
Predsa len tam mám 16 fluorokarbóna. Čo keď lokeť. Je tu veľa riasov, ono ten jalček, keď sa do toho náhodou, keď vyletí nejaký a zamotá sa do riasov, tak tú 16 veľmi rýchlo odreže. Kurník šopa, jak to zabral. Ale nepichol sa. Ej, nepichol sa. A je tam jeho čúň, super. A do riasov už ide. Nehovorím. Otvorme, ukáž sa kémo. Ale si to parádne zobral. Pekný halčúnisko, super, môžem sa pohnúť ďalej. Ja si myslím, že tu teda oveľa lepšie kúsky. Super. Come on, baby, come on. Nechceš? Super. Lakomec. Taký mrňoz, ale rock'n'rollerový, taký jak 50-ka. Hej, taký najmenší zase. Sumčiari by si zlabli. Taký fajn. Aj ďalší halčuník malý to zobral. Perfektné, úplne super. Nie som tu ani 10 minút tu nie som. Ale tam buchlo niečo poriadne, ty vole. Tam bol buď obrovský kaper, alebo nejaký obrovský boleň. A propos, ja na takých maskotov nádherných tu mám. Sa lepšie chytá. Zober to. Je tam. Malý halčúnik, ale je tam. Super. Tak si schválne vyskúšajte tipnúť, prečo je pre mňa tento flek taký zaujímavý. Takýto fádny flek, kde je nejakých 30-40 cm vody. Vidím tam nádherného boleňa plávať akurát. To je prvá rybka, ktorú vidím. A je to veľmi jednoduché. Není tu prístup. Tá ryba nemá tú nástrahu takú opozeranú ako na flekoch, kde je veľmi jednoduchý prístup. Rybári sú veľmi pohodlní. Najlepšie je prísť autom, vystúpiť a hneď chytať. Ale tu sa musíte štverať, nejakých 10 minút som sa štveral hore, preto som taký zadýchaný. Takže treba skúšať házať aj takéto fádne úseky. Tá ryba tam je medzi riasami. Pozrite sa, aký bolen tam akurát buchol. Takže na budúce sem prídem trošku nadlhšie a skúsim tu potrápiť aj bolenia nejakého. Ideme ďalej. Takže ďalší flečík. Ja som bol v podstate nejakých 600-700 metrov vyššie. Tady od mosta nejakých 200 metrov. A toto je taký doslova do písmena boleňoflek. No nič. Dáme tam naspäť salmičko. A potom ešte od večer tam vyskúšam trošku gumu, ale normálne to budem ťahať. Čo to tu máme? Som tak, že by to bol. Není to žiadny Uber. Nádherný. Ajajaj. Ty brdo, tento už bol párkrát chytený. Pekne do stranu papuluma.
Super, takže voleň ma brutálne potešil. Idem ešte túto poslednú kaskádku vyskúšať. To je v podstate nejakých 100 metrov odtiaľ. Takže ďalšie nádherné miestečko a ja to spravím tak, že tu mám nejakých 7 hodín. Za chvíľučku sa začne stmievať a chytal som teraz tam cca nejakých 200 metrov. A vyskúšam tu zahádzať salmičko a vyskúšam ešte cikádu 10 minút a keď to pozeráte, tak sa mi asi podarilo niečo capnúť. Takže idem na to. Tak som skoro letel. Tieto kaskády sú brutálne prehadzované, takže ja si nemyslím, že tu už tá ryba nejak bude reagovať na túto cikádu. Ako som hovoril predtým, to sú brutálne prehadzované miesta. Veľký tlak je na to vyvinutý a pokiaľ je taký tlak na to vyvinutý, tak proste tá ryba tú nástrahu totálne ignoruje. No, máme rybu. To bude asi voleň. Krásna rybka. Ak by to bol voleň, ja si myslím, že to bude voleň, tak by som sa brutálne potešil. Jasné, voleň. Ale úplne brutálne to zobral chalan. Poď do prúdu, aha, hen. Lieta už. Perfektná ryba. Super, šup. Krásna rybka. Ako vždy na slobodu. Rybka na slobodu. Ako vždy. Plávaj, kámo. No, už letí. Takže nakoniec ešte pár slov, ako mám vo zvyku. A ak by som to mal zhrnúť, bol som vonku včera, bol som vonku dnes, včera som spravil jednu výstavnú nulu. Dneska to bolo úplne úžasné, veľmi ma potešili tie bolene a kontrast medzi včerajškom dneškom 101. Trošku by som sa pozastavil pri tom mieste, kde som chytal taký rovný úsek, také fádne, nudné, nie moc nápadné miesto. Na takýchto miestach sa treba zastaviť, treba to prechytávať, pretože na takýchto miestach sa veľakrát skrýva neskutočná ryba. To, čo ma tam dneska podplávalo od kaprov cez mreny, bolene, jalce, no ako bolo na čo pozerať. Takže treba sa zameriavať aj na takéto miesta, pretože takéto komerčné miesta, kde sa zastaví každý na týchto miestach, už má tá ryba tú nástrahu opozeranú a je už veľmi ťažko spraviť záver, takže nakoniec len to som chcel povedať. Držte sa, vidíme sa pri ďalšom videjku. Čaute, všetko dobré.